Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu a keďže som povedala, že áno, na mojom kanáli už budem točiť iba Minecraft, pretože točiť nejaký Fortnite alebo GTA alebo nejaké tú GTAčku alebo full. Vás to nebaví pozerať, ja to chápem, nie všetkých to baví, ale sice na mojom kanáli už to neuvidíte, ale keď ste na hlavnej stránke mojho kanálu, tak to tam proste uvidíte, že tam máte normálne playlist streamov, playlist Fall Guys, playlist so strihou, takže medzi mojimi videami to neuvidíte, ale v tých playlistoch áno, hneď na hlavnej stránke mojho YouTube. Keby náhodou je to niekto, koho baviete so strihou, takže môžeš si to ísť pozrieť a to presne pre teba. Čo dneska budeme hrať, či pretože... Really, nigga? Ako si môžeš všimnúť... Prečo mám kreatív? Dobre. Ako si môžeš všimnúť, mám survival. Wow. Hráme Minecraft, ktorý sa volá Stupid Things, čo znamená... Stupid. Také veci, čo by ste možno ani v Minecrafte nečakali, takže ideme si ich jo všetky pozrieť a... Zhodnotíme to, takže ja som späť. Predstavujte si, že sme našli kaktus a teraz si proste ideme vyťažiť drevo kvôli tomu, pretože potrebujeme drevo logicky, keď si chceme vycraftiť meč. No, takže áno, je to dokonca aj meč nejaký kaktusový, čo legit by som ja nikdy nerozmýšľala nad tým, aby to predali do Minecraftu. Ak si nad tým niekedy rozmýšľali, tak najso. Takže úplne super meč, ktorý hituje, ale keď sa pozriem na to... Počkajte, aby som to nemala v ruke. Tak silné ako... diamantový meč, ale ten meč vás dokáže aj zabiť, takže poďme na ďalšiu vec. Dobre, dáme si to na... tak to je mega divné, ale teraz si to dám určite dole. Sú to, že najmenšie asi husle, ak to zle prekladám, tak to je preklad, okej. Okay. Ako som ešte všimla napravo dole, tak mám husličky a hraje to aj hudbu. Krásna hra. Môžete aj nafúkovať balóny, hen. Kúkaj. Akože opre mňa neviem, na čo by mi to bolo, ale možno to vyzerá, možno to je... Počúvajte, toto je to kúra, čo mala Clarissa. To je kachna, ktorú Clarissa zabila na streamu chladnokrevne. Ono to vydáva aj zvuk. Počkajte, to je tá helma, keď vyskočím... Ja som survival, aby ste mi verili. Aha, keď vyskočím, tak letím. To je úplne super. Anvil backpack. Ok, zniž vám to speed, ale zase vám to dá armor. Čo ma zaujíma? Stojte tu. Oh, ono im to uberá. Asi ma to zabije, že? Stupid. Tak, ale poďme to vyskúšať, mňa to fakt zaujíma. No poďme. Akože, ale toto vám úplne uľahčí robotu. Aha, Fifko sa s ním natrpil koľko? Ja som mala behom ani ne 5 sekúnd. Možno, hej, ale tak proste mala sa to skôr, než za 10 sekúnd určite. Čo dokážeš? Okej, čo... To je nemoc zlá. Dokážeš ty? Budem veľmi rada za like, odber a zvaček. Ahoj.